Kamaráti mi povedali o kempe, tak som prišiel. Keď som odchádzal, rodičia mi povedali. Nič si na cestou nebete, ani kapsu, vláčke, peniaze, veď kráčam s vami. Pri príchode som si prvého všimol otca Štefana. Ty si najvyšší, ty si pán. Ale? Náš Boh je väčší, on je silnejší. Pane, si viac, než čo tento svet dáva. Okrem otca Štefana, tu máme otca Evila. Si našou ovečkou, kto je pánom tu? David! A otca Igora. Znešený, zranený, ma ty vieš u nám byť zranený, zlomený, bez obáv môžeme prísť. Ale pri pohľade na otca Petra som si pomyslel. Príjmi, Pane, náš pomoc. Príjmi, Pane, náš pomoc. Potom nás rozdelili do skupiny. Prvú si odviedol Radko. Ženy už prichádza, na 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 starosti Marta. Nikto nie je ako ty. Animátorom tretej skupinky je Joseph. Tancuje, spieva si, sme do rožka zblázení. Do najlepšej skupinky som sa dostal ja, jej animátorkou Mirka. Malička, možno si malička, tak práve teba má Pán Ježiša. V piatej skupinke sa venuje Mirka. Môžem sa blázniť pred svojim pánom, môžem ho chváliť, kde kráľu kráľov. Nemusím čakať na zvláštnu chvíľu, čo môže zvíľať. Naše hladné žalúdky sa starajú tepy kuchárky. Hladný prichádzam a viem, že ty ma nasvítiš. Neskôr sme sa opäť vrátili do skupín a v našej blízkosti sa ocitla aj skupinka číslo 6 so svojím animátorom Paličkom. Ďalším je animátor, ktorého humor nikdy neopúšťa. Je to Ukino. Ďakujem za pozornosť.
Tento kemp by sa nezaobišiel bez animátora Morka. A Slavka. Takými nováčikmi medzi animátormi sú Štefko, malý Štefko. Tam je fajn.